Ideme so strachom po tej našej diaľnici, i bez známky nás jaštrab nechycí. Tak zdravím. No tak zdravím. Dobré dopo. Mám inú motorku. Je to Yamaha Tracer 9 GT+, či čo to je? Také dačo. Je to testovačka Yamaha pri Michalovciach, pri Širave. No a máme teraz jazdu. Ideme v skupinke, pred nami je taká rýchla skupina, ktorá nás trošku brzdí, takže neviem, jak to poriešili pani organizátori. Ale my sme sa dali do tej pomalšej a zatiaľ ideme tak normálne. A úplne paráda, ešte len 3 minúty na nej sedím, no 3 minúty na nej idem a už výborne. Posedovo sedím trošku vpredu, lebo to sedadlo je tak tvarované, že musím sedieť vpredu, ale ináč paráda. Počkaj, vyskúšam teraz quickshifterom. A ide to. Normálne. Normálne teraz, ja nechápem, aké mi taká eufória do mňa vošla, že to funguje. Ale neviem, či je obojsmerný quickshifter. Takže proste dole to nebudem radšej skúšať. Neviem, čo mi tam píše QS, šipka hore, dole, nechápem, gear, no gear chápem, aj stupeň, ale to QS nechápem, čo je. A dúfam, že vidíte dačo, nie, že mám blbú nastavenú kameru, ale tak mali by ste dačo vidieť. No, dedina, ideme 70. A sa nás typek pýtal, jak chcete ísť rýchlo, alebo pomaly? A my, že tak normálne, a on, že tak 120. Kam tá na rovinke pre mňa, za mňa je 120, ale nie, že nás namerajú takde. A on, že tu sa nebojte, to problém bude tam na druhej strane pri Michalovciach. No, tak to som zvedavý. Ale kolega predo mnou, bolo povedané, že sa zipsujeme a kolega ide vľavo. Porúba pod Vyhorlatom. Vítame. Ale je tu krásne. Aha. Strihajú trávu. Jaký strih bude? Do hola. No šup, jedu, hop, čip, biri, hop. To co? Prečo mi nešlo radiť s quickshifterom? Či to iba do určitých otáčok funguje? Okay. Jak to je, keď sa postavím? Paráda. Blbo sa mi vysádá na tej motorke. No, vysádá, aspoň sa tak náhnu trošku. Čaute. Rýchla skupina. Rýchla rota Čipa a Davea. Toto tu vyzerá jak držek na kávu, čo povedala moja priateľka. Dedina, my 110 už ideme, je miné. To nás zavru, ešte len jak uvidia to video. Bore, aké rozbité. Ale je to jemnejšie na tej motorke, také neviem, či mäkké tlmiče, alebo čo? Čau. Neviem, či mäkké tlmiče, alebo jak je nastavená, vôbec neviem. Milión elektroniky, všetko možné. Neviem, či sa s tým už tako hral, s tým nastavovaním. Ale aspoň ten jazdný mód mám v custom. Hovoril typek, že dá sa to upravovať, ten customový mód, samozrejme, hej, ale asi ho nikto neprestavoval, čiže mal by byť úplne v základe. Bol tam ešte rain do dažďa, ale to povedal, že to je veľmi také až pre začiatočníkov. Takže som si nechal ten custom. Bol tu aj street mod, ale typek povedal, že to je také
už trošku ostrejšie a na šalenie do mesta, čiže to sme tam tiež nedali. A ešte bol dajaký, neviem, jaký racer, alebo jaký tu je mod. Nechcem to prepínať, bo dačo si predstavím a keď možno by som to mohol vyskúšať, ale nechcem to prepínať. Som rád, že som sa tu povozil a že sa vozím a mám ešte druhú jazdu na MT-10. Som chcel trošku postať, ale len aby som si vyskúšal ten postoj. No vlastne jak dotiahnem s nohami na zem, keď stojí motorka, lebo je vyššia oveľa, jak moja. A to mám z toho taký pocit. Ale keď sme štartovali, tam som stal a mal som nohy na špičkách, hej. No nie že veľmi, ale nemal som ich úplne rovno a ešte doslova, a ešte pokrčené, jak na mojej starej motorke. Teda na tej Yamahe, čo mám ja. Ale už ma z toho boli zadok. To také, keby som sedel na čom? Nie na dreve, ešte dačo mekšie od toho. Skúsiť dozadu, nie? Dopredu si sadnúť. To také neprirodzené, jak som s mojím rozkrokom na nádrži. Neviem, tak do stredu si musím sadnúť, ale je to také dajaké divnú. Neviem, či to pán brzdí predo mnou, že mu tam svieti to červené, alebo to je denné svetlo. Pravde. Neviem, či nemá náhodou pravú nohu položenú na brzdovom pedále. No, stade sme štartovali. Yacht Village. Polož ju. Zase úplne nechcem položiť, ale len viac naklopiť. Neviem, jak som pri tom vyzeral. Dobre. Auto si tu nechajte, motorku berem. No, vítam vás opäť. Máme druhú jazdu. Yamaha MT-10. Mám zvolený ten mod D. To je, neviem vôbec aký mod, ale že vraj to je ten taký, ten kľudný. Že to nie je ten agresívny dajaký, že na zadne tu budem dávať, čo ani nechcem, ani neviem a nechcem položiť motorku, takže uvidíme, jak to bude teraz tá jazda. Teraz ideme všetci spolu, nie sme dve skupinky, takže neviem, zdaj to bude normálne a nie dajaké divoké. Neviem, zatiaľ mám taký pocit, že také ucukané tá motorka. Nemám tu pred sebou nič, už na mňa fúka, nepočujem svoj hlas. No, ale náhač je viac taký obratnejší oproti tamtej, čo som mal, 9 GT+. No, na jazdené 1884 km. Tak to asi je určite v zábehu, lebo ono ma tu ani vyššie nepustí. Dá po 6000 a ďalej nič. Či? Ide? Ide aj ďalej. No ja skúsim jej trošku pridať na rovinke. No. Tu nie. Zadná brzda. Takže vraj je obojsmerný quickshifter. Je. Čo to také ťukanie počujem zdakade? Či to je z toho predo mnou? Ale tento tu ide pekne podľa pravidiel. Počkaj, to by som mal podradiť, však to idem ešte len. Aj, tento tu pán ide, vedúci skupiny ide pekne podľa predpisov, tam ten išiel nepekne podľa predpisov. To je taká úplne ľahko položíš do zakruty.
Tamto nič, ale tak tamto je viac také cestovné, hej. Čiže tak. Vojaci kývu. More, dobrý. Poruba pod Vyhorlatom, dobrý deň ešte raz. O, more, toto som blbo išiel pohľadom. No, to už celú jednotku. A ten zvuk je parádny. Že není v zábehu, lebo ukazuje aj vysoké otáčky už. No, musím sa krotiť, lebo idem dosť rýchlo na nej. Musím sa krotiť, ale hlavne, že som pridal. Ale táto má aj tlmič riadenia, čiže ja som myslím, že tam je. Hoci ho teraz nevidím, ale myslím, že tam bol. Takže počkaj, vyskúšam bez spojky. Dobre. Takže nemalo by sa stať, že rozkyvie riadidlo, aj keď nebudem to pokúšať. Ale malo by to byť čo bezpečnejšie, no. Spotrebu aj neviem, nechcem vedieť, koľko to má. Priemerná 7,5 na 100. Malo by to mať aj trakčnú kontrolu, čiže ani by mi to nemalo dovoliť dvihnúť na zadné, myslím, keď to funguje aj tak, tá trakčná. Neviem, čo mi tu furt svieti napravo, také svetielko, ale ignorujeme. Je taká viac hravšia, jak tam tá motorka. Zakruta. To je katastrofálna cesta toto. Toto je hády. Nemám čo už povedať k tej motorke, dobre sa mi na nej ide. A nebolí ma až tak zadok, jak na tamtej. Čo to? Rezervablíka?